Keď sme dojedli, pristúpili dvaja SS-áci a žena po mojej ľavici vstala. Sadni si, vráť sa na svoje miesto. Ak bolo jedlo otrávené, jed sa rýchlo dostane do krvného obehu. Už roky sme boli hladné a báli sme sa. S vôňou jedla pod nosom sa nám srdce v spánkoch rozbúšilo, ústa sa naplnili slinami, zelené fazulky boli poliaté rozpusteným maslom. Maslo som nejedla od svojej svadby. Vôňa pečených paprík ma štípala v nosných dierkach, tanier prekypoval. Nedokázala som od neho otrhnúť zrak. Jedzte, povedali z rohu miestnosti a znelo to skôr ako výzva, nie rozkaz. Videli ju. Tú chuť v našich očiach. Otvorené ústa, zrýchlený dých, zaváhali sme. Nikto nám nezaželal dobrú chuť. Najprv si vkladáme do úst len malé sústa. Ako by sme neboli povinné všetko prehltnúť, ako by sme ho mohli odmietnúť, toto jedlo. Tento obed, ktorý nie je pre nás, pripadol nám len náhodou. Náhodou si zaslúžime zúčastniť sa na jeho hostine. Potom sa však sklzne dolu pažerákom a pristane v tej diere, v žalúdku. A čím viac ho zaplňa, tým viac sa diera rozširuje, tým pevnejšie zvierame vidličky. Jablková štrúdľa je taká dobrá, až mi zrazu do očí vyhrknú slzy, taká dobrá, že si do úst napchávam stále väčšie kúsky, hltám jedno sústo za druhým, až prudko zakloním hlavu a lapám po dychu pod dohľadom mojich nepriateľov. Večierok splnú plynul civilne. Grilovali, sedeli za stolom, potom sa spoločnosť rozdelila. Hrala hudba, ľudia tancovali, ale viac to pripomínalo zmes epilepsie a kohútich zápasov. Naraz sa v rukách novozbohatlíka zjavila pištoľ a dotyčný začal Roberta lámať na strieľanie po plechovkách. Tam sa už chystajú strieľať. Je nám to treba? Ale Seva, prestaň, čo si taký vyplašený? Nikto nebude. Noc preťal ostrý výstrel. Od altánku sa doniesol nervózny šum. Novozbohatlík sedel na zemi len v spodkoch a pod ním sa prekvapivo rýchlo rozširovala višňová mláka. Nebolo známe, na čo so svojím fortom mieril, ale vo výsledku si prestrelil stehno. A ako sa Severin presvedčil, prestrelil si ho zle. Zasiahol tepnu. Zraný kúsok pod slabinami klokotal cícerok krvi ako zo zarezaného prasaťa. Nejaký kamarát sa mu usiloval obviazať zakrvavenú nohu handričkou, ale Severin ho prudko odstrčil nabok a položil raneného na chrbát. Zhruba o 20 minút si po raneného prišli. Pravda, nie sanitka, ale tmavá dodávka s podobne tmavými osobnosťami. Robert uistil Donika, že jeho pacienta odvezú kam treba a všetko bude ako má byť. Susedia možno už zavolali fízlov. Najskôr áno. A čo im povieš? Nič, Seva, nikto nepríde. Počkaj, on sám je... Hej, uhol si Robert rovno z fľaše. Námestník veliteľa policajnej stanice. Kedysi dávno čarodejnice vedeli používať rozličné kúzla, no tie sa jedno po druhom postupne vytratili a dnes dokonca aj práve čarodejnice, ako je pani Kokiri, používajú už len dve. Ale veď je oveľa lepšie lietať po oblohe, než miešať gebuzínu v hrnci, hovorievala Kiki nonšalantne. A vtedy pán Okino začal svoju ženu chlácholiť. Nedá sa nič robiť. Možno sa tie zmiznuté kúzla zase vrátia. A navyše, veď máme čiernu mačku, nie? Nechceš si trocha zalietať? Ja? Viem lietať? Si čarodejnicina dcéra, mala by si to vedieť.
S trochou trémy nasadla na metlu a odrazila sa od zeme. V tej chvíli sa jej telo zrazu stalo ľahučkým a aha, už letela oblohou. Ja letím! Vykrikla spontánne. Bola iba 3 metre nad strechou, ale ten pocit. Aj obloha tam bola o niečo modrejšia. Ale potom, čo tak skúsiť vyletieť vyššie a čo je vidno odtiaľ a čo tamto? Oblial ju čarovný pocit, celkom ako by jej telo i dušu niečo nadnášalo. A zrazu lietanie milovala. Tieto dni myslím na všetkých tých ľudí a na ľudí, ktorých ani nepoznáme a ktorých životy nikto nezaznamená. Aký má vôbec život kohokoľvek z nás zmysel? Mám príbeh, čo by som chcela povedať tej spisovateľke Lucy Bartonovej. Požiadaj ju, aby prišla za mnou. Vošla nízka žena, pôsobila pokorne a zakriknuto. Olive neznášala zakriknuté sivé myšky. Olivína matka bola dcérou farmára v mestečku West Ennet v Maine a mimochodom Olive nemala matku rada, ale to teraz nie je podstatné. Prečo ste ju nemali rada? Opýtala sa Lucy. Olive sa zamyslela a odvetila, asi preto, že ona nemala rada mňa. Lucy prikývla. Mala som 5 rokov, keď sa narodila moja sestra a pamätám sa, kto vie, či to je pravda, že som sa predtým opýtala matky, prečo nemám žiadnych súrodencov. Ona si ma premerala a povedala, po tebe by sme si netrúfli na ďalšie decko, lenže potom ho mali. Prečo by niečo také hovorila? Čo také ste vykonali ako malá, čudovala sa Lucy? No, tak poprvé, neznášala som maznanie a matka zbožňovala Isu, lebo tá sa k nej túlila. Matka sa hrozne rada maznala, ale ja očividne nie. Isa je vaša sestra? Krásne meno. Ale prosím, pokračujte. Keď mal môj otec 57, zobral pušku a zastrelil sa. Olive sa teraz dívala Lucy do očí. Kde, hlesla? Kde to urobil? V kuchyni. Ležal v kuchyni, keď sa matka vrátila z vyučovania. Jeho mozog sa rozprskol po celom strope. Preboha, vzdychla si potichučky. Ale to nepatrí k príbehu. Tak pokračujte v príbehu, vyzvala ju Lucy. Nevieme, či to k nemu patrí, alebo nie. Takže moja matka zomrela 3 roky po otcovi. Na čo zomrela? Nádor na mozgu. Olive zažmurila do miestnosti a zahlbala sa. Žiadna žena by nedala svojim deťom mená, aké si manžel naplánoval s predchádzajúcou partnerkou. To som si hovorila aj ja. Lucy si zhlboka vydýchla. Ale je to smutný príbeh. Moja sestra sa volala Daria. Jej meno obsahuje slovo chaos. Aria. Vždy som bola zaviazaná hľadať v jej chaose svoje nebo. Možno však ide o brílku. O brílku, ktorej meno v jazyku môjho detstva nič neznamená. Ktorej meno je nepopísané ani stigmatizované. O brílku, ktorá si meno dala sama a tak dlho nástojila na tom, aby sme ju tak volali, že ostatní na jej skutočné meno zabudli. Brílka, aj keď som ti to nikdy nepovedala, veľmi rada, neuveriteľne rada by som ti pomohla napísať tvoj príbeh inak a od začiatku. Nechcem o tom iba hovoriť, ale to aj dokázať. Preto píšem. Iba preto. Za tieto riadky vďačím storočiu, ktoré všetkých podviedlo a oklamalo, každého, kto dúfal. Za tieto riadky vďačím dlhotrvajúcej zrade, ktorá sa na moju rodinu zniesla ako kliatba. Za tieto riadky vďačím nekonečnej záplave preliatých slz. Vďačím za ne aj sebe, predovšetkým však za tieto riadky vďačím tebe, Brílka. Vďačím za ne tebe, pretože si zaslúžiš 8. život. Pretože sa hovorí, že číslo 8 znamená večnosť, rieku, ktorá sa neustále vracia. 8 myslí na to. Do tohto čísla budeme všetci navždy vodkaní a budeme si môcť navzájom načúvať naprieč storočiami. Ty to dokážeš. Louvre nedávno urobil výborný krok. Kúpil malú olejomaľbu neprávom málo známej Marguerite Gérard. Henriho potešenie tak bolo dvojnásobné.
Nie len, že mohol vnúčku zasvetiť do zložitého sveta tejto výnimočnej umelkyne, ale zároveň si mohol dopriať pôžitok z tohto obrazu. A ja by som bola rada, keby ste upriamili svoju pozornosť na reprodukcie, ktoré máte na stoloch a pozorne si všímajte opisované detaily. Mladá žena s kučeravými, zopnutými vlasmi a odetá v širokých bielých saténových šatách s kruhovou spodnicou sedí na stoličke. Je otočená doľava, zatiaľ čo kus nábytku, o ktorý sa opiera a ktorý nadúva látku jej šiat, sa nachádza v pravom dolnom rohu obrazu. Na modrom zamatovom sedadle so strapcami leží zhrbený psík rasy Cavalier King Charles, s chvostom sa mu pohráva kocúr, ktorý sa šikovne načahuje spod stoličky. V pozadí visí niekoľko obrazov, no ponorených do takého hustého šera, že sa nedajú rozlíšiť. Po oboch stranách ženy stoja kusy nábytku. Najbližšie k nej, v svetle, sa vyníma okrúhly stolík v štýle Ľudovita 15., prikrytý červeným brokátom so zlatým lemom. Na zvrásnenej látke leží jemný náhrdelník z perál a najmä dvojica sošiek puty, ktorí sa objímajú a hádajú o tlčúce srdce pri svojich nohách. Najpozoruhodnejší detail však žiari v ľavom dolnom rohu, oproti súboju psa s mačkou. Na koberci so vzorom leží ťažká kovová guľa, ktorá odráža časť ateliéru za chrbtom diváka. Jej vypuklý odraz jemne zobrazuje miniatúrnu podobu maliarky pri stojaní. Je osvetlená denným svetlom z okna, obklopená sediacou ženou, psom a dvoma stojacimi mužmi, z ktorých jeden sleduje jej prácu. Už to nevydržím. V jeseni sa sťahujeme na dolinu. Zamestnám sa niekde a budem mať pokoj. Vyžijem aj bez chaty. Keby mňa niekde na doline zatvorili do kancelárie, o týždeň by ma vyniesli ako mŕtvolu. No a celý večer veselo žartuje, ako by sa bol práve zachránil pred istou smrťou. Lenže ísť na sedlo s Jožom, to veru nie je ľahká vec. Poprvé sa cestou nesmie rozprávať, lebo muž chodí horou nikým nepozorovaný. Kto nevydrží pár hodín mlčať, nech ide na túry so strakami, tie stále rapocú. Po druhé sa musí vystupovať rovnomerným krokom. Nie po rovnom s bojom utekať a do vrchu vzdychať, alebo si dokonca sadnúť na oddych. Tak chodia mestské padavky. A komu sa Jožov štýl nepáči, môže ísť s nimi a s nimi aj plakať ako baba pri poslednom najstrmšom výstupe. Výstup na sedlo je zväčša veľmi strmý. Kde sa Jožovi míhajú pety, tam ja ledva dočahujem hlavou. Dážď nepadal z vrchu, ale zo všetkých strán. Vlastne sme ho v tej tme ani nevideli. Sme boli v minúte premočení až do kostí. Zrazu som v tom strašnom hukote roznal psi prechod a zavíjanie. Potom celkom blízko Jožov hlas ako kričí: Ďurko, kde si? Ďurko! Vrhol som sa za hlasom, vúk ma strhol na zem práve vo chvíli, keď nám nad hlavou zatrešťal hrom. Nožík! Kričal mi vúk do ucha už na zemi. Nožík, odhoď! Siahol som do premočeného vrecka, vytiahol nožík a zahodil ho ďaleko od seba. Potom sme hľadali nožík, ale márne. Nevedel som ani, ktorým smerom som ho hodil, tak sa mi v tom oblaku popliekla orientácia. Aj tak šťastie, povedal vúk, že si ho nemal priviazaný. Bol by ti vles trošku popáral trenky. Ale keď som sa pozrel na sedlo ožiarené slnkom, vôbec som nemohol uveriť, že som tam prežil najstrašnejšiu búrku svojho života.